A ešte tak šašierov. Miško ešte tam posadia. Miško, hlasne skončí. Posadia. Toto je na to, víš. Zažili sme radosť, zažili sme žiaľ. Kde je naša mladosť? Čas nás poznáme veci. Nesmieme sa báť, pripíme si všetci. Začníme spievať. Všetci! Päťdesiatka, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka. Žije až 200 liet. Päťdesiatka, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka. Žije až 200 liet.